televízii, hovorí, že v tom čase už nebolo čo tam hľadať a odchádza do Sákary. Sákaru sa vám spomínala ráno, tam stojí najstaršia pyramída na svete, pyramída kráľa Džosera, signifikácia posvetného býka, ktorý v starovekom Egypte mal dôležitú úlohu plodnosti a zosobňoval sa s tými najvyššími bohmi, tak tento skutočne bol schovaný pod pieskom sákarským a August Mariet objavil svetoznáme Serapeum, ktoré v súčasnosti je zavreté pre turistov, už dosť dlho je zavreté, ale je to vlastne budisko chodieb, v ktorých sa nachádzajú gigantické žulové sarkofágy, v ktorých nikdy nebola objavená žiadna múmia z posvetného býka, iba zvláštny materiál, podobný asfaltu, pomiešaný s rozdrobenými kostiami. Ak ste čítali niekedy Oči Sfingy od Denikena, tak on na túto tému rozprúdil vo svojej knihe veľké debaty o tom, kto to mohlo byť, čo to mohlo byť, ako to sa tam dostalo a prečo sa to tam dostalo. Dôležité však je povedať, že skutočne žiadna býčia posvetná múmia sa nenašla, len takéto zvyšky. Nie tá vysoká väža, to je káhirská, 184 metrov vysoká väža, ktorú postavil Násir, prezident Násir na konci svojej vlády ako pamätník svoj v Káhire, vyhliadku na celé mesto, ale tam za ňou sa nachádzajú dve budovy, jedna taká štvorcovatá, to je ministerstvo zahraničných vecí a druhá taká guľatá, to je televízia a rozhlas, takže za našim chrbtom oblasť bola, kde bolo prvé múzeum postavené. August Mariet priváža za sebou aj celú svoju rodinu, očkému, čo vlastne je iné ako u nás. Po ľavej strane máte takú ukážku budovy z 19. storočia, taká stará vielka je tam pichnutá medzi nové mrakodrapy. Takže Marietová rodina odchádza šťastí veľmi rýchlo. Napriek tomu nevzdáva sa svojich snažení. Dokonca do Paríža priváža na výstavu, keď tie svetové výstavy, počas ktorých bola Eiffelová väža postavená, tak tam vlastne doviezol veľký poklad kráľovnej Ahotep. Vtedy cisárovna Eugénia, manželka Napoleona III., známa svojou neomalenosťou a netaktnosťou, požiadala egyptskú vládu, aby jej tieto šperky staré niekoľko tisíc rokov vydala, pretože jej pasujú k nejakej robe, ktorú si práve dala aktuálne ušiť. A vtedy práve Francúz sa zasadil proti tomu, bol to August Mariet, ktorý ostro odmietol cisárovnej Eugénii túto požiadavku a ktorý sa už v tomto čase začal objavovať. Už sú rozluštené hieroglyfy, už sa objavujú na scéne ľudia, ktorí majú svoju robotu radi a ktorí sa stávajú k nej zodpovedne. Richard Lopsius, Nemec, ktorý je absolútnym protikladom Augusta Marieta, archeológ, ktorý v roku 1850 odchádza z Egypta. V čase, keď Mariet prichádza, odvliekol z Egypta 300 veľkých debien. Z ňom čaká fotoaparáty a kamery. Môžete fotiť a kamerovať v záhrade. Muzeum je skutočne plné originálov, ktoré sú veľmi pozorne chránené. Neskúšajte fotografovať vo vnútri, aby ste nenarobili problémy sebe, aj ľuďom okolo seba, hlavne nášmu egyptskému sprievodcovi, v tomto prípade našej rede, mojej kolegyni. Zoberú jej licenciu a vy sa, keď tak do ruky fľašu vody a to je asi všetko, čo potrebujete. Budeme vonku 2 hodiny, z toho strávite väčšinu času so mnou pri prehliadke exponátov. Ez a ma múzeum? Vagy arra? Vagy mi? Takže dohodnutý čas odchodu zo záhrady, nikto nebude vychádzať vonku zo záhrady. 3/4 je stretnutie v záhrade, teraz máme 3/4 a 4 minútky, takže 3/4 je v záhrade stretnutie. Vy, ktorí dáte fotá. Kijöttünk ma a múzeumból. Itt vannak a kertbe, amit lehet kamerázni. Ez a múzeum. Ez a múzeum. Na, ez a kinti rész. Na. Bent nem szabad, meg mégis büntetnek még minden. Mara!
Na, ott vannak azok a házas pár. Maszkkal. Alexandria. Na, ilyen kapunk el átmenni. Piramis. Ott van az a nagy szobor. Ez nem sok idő volt. Ma kint vannak? Tehát még nincs 6 óra. Ami csak 36. Azt mondták, hogy 6-kor megyünk, 36-tól 6-ig így kint. Én nem tudom. Vannak a faraók nevei. Aha, mindjárt. Menses. Na.